Ejo, čaute ľudia, moje meno je Marko a dneska si dáme moje prvé videjko na mojom kanále Marko Plus. V tomto videjku sa budeme zaoberať majstrovstvami sveta do 20 rokov, ktoré začnú presne za, myslím, že 5 dní. Tento rok vyzerajú skupiny následovne. V skupine A sa ocitne Slovensko, Švajčiarsko, Nemecko, Švédsko a USA. A v skupine B bude Fínsko, Česko, Dánsko, Lotyšsko a Kanada. Môžeme si pozrieť aj zápasy, aké budú nasledovať. Takže 26. bude hrať Švédsko, Slovensko, Dánsko, Fínsko, Nemecko, USA. 26. bude hrať Švédsko, Slovensko a Dánsko, Fínsko. 27. bude hrať Nemecko, USA, Česko, Kanada, Slovensko, Nemecko, Lotyšsko, Kanada. 28. bude hrať USA, Švajčiarsko, Dánsko, Česko, Švédsko, Švajčiarsko, Fínsko, Lotyšsko. 29. bude hrať Nemecko, Švédsko, Fínsko, Česko. 30. bude hrať Slovensko, USA, Kanada, Dánsko, Švajčiarsko, Nemecko, Lotyšsko, Dánsko. 31. bude hrať Švajčiarsko, Slovensko, Česko, Lotyšsko. Nový rok sa bude hrať USA, Švédsko a Kanada, Fínsko. Teraz si len tak rýchlo zbežne pozrieme, ako ja tipujem tieto výsledky okrem Slovenska, ktoré si rozoberieme neskôr. Dánsko, Fínsko, podľa mňa vyhrá Fínsko, Nemecko, USA, podľa mňa vyhrá USA, Česko, Kanada, podľa mňa vyhrá Kanada, Slovensko, Nemecko, to hráme my, to nič, to si potom rozoberieme. Lotyšsko, Kanada, USA, Švajčiarsko, vyhrá podľa mňa USA, Dánsko, Česko podľa mňa vyhrajú Češi, Švédsko, Švajčiarsko podľa mňa vyhrajú Švédi, Fínsko, Lotyšsko podľa mňa vyhrajú Fíni, Nemecko, Švédsko podľa mňa vyhrajú Švédi, Fínsko, Česko podľa mňa tesne, ale vyhrajú asi Češi. Kanada, Dánsko, to podľa mňa vyhrajú Kanaďania, Švajčiarsko, Nemecko podľa mňa vyhrajú Švajčiari, Lotyšsko, Dánsko podľa mňa vyhrajú Lotyši, Česko, Lotyšsko podľa mňa vyhrajú Češi, USA, Švédsko podľa mňa vyhrajú Švédi a Kanada, Fínsko podľa mňa vyhrajú Kanaďania. Teraz si pozrieme súpisku Slovenska do 20 rokov. Teraz, čo tu máme na pripravené zápasy. Takže brankári Brezany, toto neprečítam, ako to si prečítajte sami. Hrenár, Kliment, Lenďák, Prádel, obrancovia Belusko, Fabus, Golier, Huzevka, Kalman, Krška, Kupec, Licko, Radivojevič, Rusňák, Vajko, Zubek, Čapoš. Útočníci Baláš, Chová, Chrenko, Dubravík, Ferenec, Gaso, Kalis, Kis, Kryska, Las, Liscisky, Maruna, Myšiak, Murín, Nemec, Pitka, Pobežal, Šatán, to si prečítajte sami, Stas, Surlák, Svrček, Tomík, Tomka, Zalesák a tréner je Ivan Feneš. Takže to je nominácia, ale môže tam ísť len 3 brankári. Nejdu tam určite všetci. Podľa mňa pôjde na majstrovstvá sveta pôjdu brankári Leonardo, Roberto Henriques, Lenďák a Prádel. Obrancovia podľa mňa pôjdu Beluško, Čapoš, Fabuš, Golier, Kalman, Kovalčík, Lisi, Radivojevič, Rusňák.
útočníci podľa mňa pôjdu Dubravík, Gašo, Chovan, Chrenko, Liščinský, Maruna, Mišiak, Murín, Nemec, Pitka, Pobežal, Straka, Svrček, Tomík, Tonka a Zálesák. Ale toto je súpiska na prípravné zápasy ešte, no tak môže sa to akokoľvek zmeniť, nikto nevie. Ale podľa mňa to takto zostane. Teraz si môžeme ísť pozrieť zápasy, aké budú hrať na majstrovstvách sveta. Toto už nás teraz nezaujíma, môžeme sa len rýchlo prejsť. Podľa mňa Lotyšsko, Slovensko vyhrajú Slováci 2-1 a Slovensko-Česko vyhrajú Češi 4-2. A to sú len prípravné zápasy, tak to nás teraz nezaujíma. Takže presuneme sa na tie majstrovstvá sveta. Podľa mňa Švédsko, Slovensko skončí to 5-2 pre Švedov. Slovensko, Nemecko to podľa mňa skončí 2-1 pre Slovákov. Slovensko, USA to skončí podľa mňa 4-1 pre Američanov. A Švajčiarsko, Slovensko to podľa mňa skončí 3-1 pre Slovákov. Umiestnenie v tabuľke bude podľa mňa nasledovné. Skupinu A vyhrajú podľa mňa Švédi, druhý skončia Američania, tretí skončia Slováci, štvrtý Nemci a piatý Švajčiari. Ale môže to byť akokoľvek, neviem. A v skupine B podľa mňa prvá skončí Kanada, druhý Češi, tretí Fíni, štvrtý asi Lotyši a piatý Dáni. To je asi už pomaly aj z tohto videjka všetko. Keby vás zaujímalo vo futbale, v našej lige fandím Žiline, nie Slovanu, a v La Lige fandím Realu, keby len niečo. A ešte k tomuto majstrovstvu sveta veľmi sa na ne teším a dúfam, že Slováci ich vyhrajú. Sice pochybujem, ale ešte by sme si mohli pozrieť podľa mňa, že kto bude prvý, druhý, tretí. Podľa mňa skončia tretí Američania, druhý Švédi a prvý Kanadiania, ale môže to byť úplne že akokoľvek, takže neviem. Podľa mňa to takto skončí. Ak vás toto video bavilo, tak nezabudnite na like a odber. Keď to už dopozerali do teraz, no tak napíšte do komentára MSU20 a aspoň budem vedieť, koľko ľudí to dopozeralo až do konca. Sice neverím v tom, že toto videjko bude mať nejaký úspech, podľa mňa bude mať nejak 3-4 zliadnutia, ale na začiatok dobré, A ak vás zaujímajú vlaky, tak si pozrite môj vlakový kanál, volá sa Markové vlaky. Zdravujte mamu, ako to hovorí náš obľúbený Tari, a užite si ešte zvyšok dňa. Čaute.